akcii, ktorá je venovaná obnoveniu prevádzky vlakových spojení na linkách Humenné Medzilaborce mesto, Humenné Starčín a Prešov Nižný Hrabovec Strážske Humenné. Dovoľte mi, aby som medzi nami privítal za ministerstvo dopravy generálneho riaditeľa sekcie železničnej dopravy a dráh ministerstva dopravy Slovenskej republiky pána Filipa Hlubockého. Dobrý deň, pán riaditeľ. Predsedu dozornej rady železničnej spoločnosti Slovensko pána Rudolfa Gregoroviča. Dobrý deň. Generálneho riaditeľa železničnej spoločnosti Slovensko pána Petra Helexu. Dobrý deň. Podpredsedu predstavenstva a riaditeľa odboru právnych služieb pána Martina Bahurického a riaditeľa úseku prevádzky a tiež člena predstavenstva pána Karola Henzeliho. Páni, vitajte a ja teda poprosím zástupcu ministerstva dopravy o úvod dnešnej tlačovej konferencie. Nech sa páči. Dobrý deň, dámy a páni. Som rád, že sa tu dnes stretávame pri príležitosti obnovenia železničnej osobnej dopravy v Humenskom regióne. Toto je umožnené vďaka tomu, že sme ukončili časť modernizácie úseku Strážske Humenné celkovej dĺžke 9 km, ktorý je súčasťou modernizácie väčšieho úseku Vánovce na Dunavu Humenné celkovej dĺžke 35 km. Počas tejto rekonštrukcie, samozrejme okrem elektrifikácie uvedenej trasy, sa vymenil železničný kolejový vršok, schodok, modernizovali sa priecestia a zabezpečovacie zariadenie. V rámci železničnej stanice Humennej vyšlo tiež výmena koľají, výhybek a vynovený peron. Od dnes teda vďaka tomuto bude možné z Humenného opäť jazdiť vlakmi na smer Starčín, Medzilaborce a Strážske Prešov. V rámci ministerstva dopravy Slovenskej republiky teda intenzívne pokračujeme v plnení sľubu modernizovať našu infraštruktúru, ako cestnú, tak aj železničnú. Čo sa týka investícií do modernizácie železničnej infraštruktúry a tiež do osobných vlakov, veríme, že to prinesie pre našich občanov možnosť cestovať ekologicky, moderne, bezpečne a hlavne spoľahlivo. Osobný vlak zo smeru Prešov. Pravidelný príchod 10 hodín 20 minút, príde k nástupišťu 2, koľaj 2 vpravo. Ďakujem. A teraz som dal slovo pánu generálnemu riaditeľovi Petrovi Helexovi, ktorý povie teda niečo viac o samotných vlakových spojeniach a o tom, čo vlastne sme dnes pristali. Takže, vážené dámy, vážení páni, ešte raz vitajte. Takisto chcem privítať všetkých kolegov a v neposlednom rade by som rád privítal aj cestujúcich prvých, pretože ako už pán generálny riaditeľ Hlubocký povedal, od dnešného dňa zahajujeme prevádzku z Humenného konečne po takmer 2 rokoch, smer Starčín, Medzilaborce a takisto Prešov. Prečo je to pre nás dôležité? Humenné vnímam ako jeden z najvýznamnejších železničných uzlov na východnom Slovensku. Je železničná doprava pre tento región esenciálna, kľúčová, je to prostredová doprava na to, aby tento región bol v pohybe. Čo je dôležité a prečo je to dôležité pre nás ako železničnú spoločnosť? Ja len pripomeniem 4 piliere našej stratégie. To je na jednej strane angažovaní a motivovaní kolegovia a kolegyne, na druhej strane moderné vlaky, ako vidíte aj za mňou. V neposlednej rade je to moderný servis pre našich cestujúcich a finančná stabilita, ale celé to smeruje k tomu, aby železnicou na Slovensku cestovalo čo najviac ľudí. Takže ak dovolíte, keďže máme pomerne bohatý program, o tom, koľko jednotiek dieselmotorových radu 861 tu bude denne jazdiť a koľko tých vlakov presne na tie 3 smery bude, tak to by som poprosil svojho kolegu, člena predstavenstva a riaditeľa úseku prevádzky Karola Henzeliho, aby povedal dôležitý detál za Karola, čo sa prosím. Dobrý deň, prajem. Takže ako bolo povedané, dnešným dňom sme už pustili vlakové spojenia. Ja to vysvetlím organizáciu, pretože notifikácia ešte nie je úplne ukončená. To znamená, budeme chodiť v rozsahu, ako sme chodili medzi výlukov. To znamená, do Starčína, do Medzilaborce budeme chodiť nejaké vlaky, takisto do Prešova budeme chodiť vlakmi a smerom na Košice zatiaľ sa bude chodiť autobusmi a bude sa pristupovať do Vánovce na Dunavu do vlakov. Čiže toto je taká organizácia. Čo sa týka vozidiel, pán generál ukázal, budú chodiť
Myslíme si, že našim cestujúcim prinášame skutočne kvalitu. Čo sa týka počtu spojení, budeme mať 30 vlakov, hovorím vlaky pracovných dňoch, budeme mať 30 vlakov, čiže 15 párov smer Medzilaborce, rovnako smer Starčín a budeme mať 12 párov, čiže 24 vlakov smer Prešov a veríme, že toho roku sa nám podarí obnoviť teda aj dopravu smer Košíc. Takisto ten čas, keď tu bola minúta, sme využili aj na prípravu našeho pracoviska, na ktoré sa potom pôjdeme pozrieť, pretože okrem toho, že máme nové jednotky, je dôležitá aj údržba týchto jednotky, čistenie rozvozoných, ale to už potom prosím kolegu Martina Baloviska, ktorý potvrdí o toto. Modernizáciou práce je pre nás spojená aj modernizácia našho departmentu umenom. Naozaj prešlo posielnou modernizáciou, ale doložili sme veľa úsilia, ale finančných zdrojov, aby sme postupne postavili miesto, kde túto jednotky budú udržiavané s modernými zariadeniami, kvalitných prostredí, v kvalitných podmienkach. Čo sa veľmi tešíme, že to môžeme takýmto spôsobom využívať. Naozaj sa jedná o jedno z najmodernejších pracovisk v Slovenskej republiky, takže túto umenom, že v novej trase máme naozaj celé nové depo, čo pre našich zamestnancov naozaj výborná správa a veľmi sa z toho tešíme. Super, tak ďakujem veľmi pekne za informácie. Teraz by som vám v krátkosti len povedal najbližší program. O chvíľočku odídu vlaky na všetky smery. Pána generálneho riaditeľa Petra Helercu poprosíme o symbolické vypravenie týchto vlakov, aspoň teda jedného z nich. A vás všetkých pozývame na prehliadku rušňového depa, kde bude potom priestor aj na individuálne rozhovory a otázky. Takže to je v podstate z našej strany zatiaľ všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za účasť a prajem vám príjemný zvyšok dňa. A potom vás, kolegovia, pozývam na koľaji číslo 8, to znamená za vami, je pristavená jednotka, ktorá nás odvezie do depa. Ďakujem.